Čuj, mama. Takže, Jara. Opäť som ju. Mama. Takže, ahoj, mama. Úvod mojho... Nie, ahoj, Bonia, to som ja, Kaču, co vtedy zomrel som pri Evky. Nemohol me zobudziť Jozef. Ty si bola u obchode a Jaro spal do, u kuchni na gauč. Jak do teraz. Jak do teraz. Ja nikdy som nemala svoju izbu. No, dále. Šún. Tak, mám Bonio tu salas pro fóru. Sa šún dažeme od pejnom za mu dalíľo. Tako, tu de nukla otázky pro schody. A tu de nastal ilal mám... On mi ma zapelal i čačibe. Ilal mám pro vás. A penčal, kacu, usi, bo komanca som kerla. Takže kada sa... Ahoj, Jara, uvod môj list, si zapne pýtať, Jara. Bonia. Mama, už som to prečítala. Ty už dávno spala, ja už prečítala. Fuj. Ja i daš tu delas. Nie, čo ona mi nečula, čo načítala. Fuj. Mama, tu máš popel. Nie, vážne, kde ma ti otca? Tá dole zadní. Ukradla išlo. Tá zomrel. Ochabl nás tu do chudoby. Celé ste sa. Káľa škarupina. A pila tu gejľa romazo škarupina. Nie, spravičky zomrel tu detský. Ešte sme mali taký starodávny nabytok. Tu bola barz veľká riňa. A ja vyrosla, všetko mi poprakala. Jaj, mamu! Po podvodníku. Ej, ja všetko u tebi pravdu točím. Čačit, čačis, evo, ada čaču, oj, odad mulia androker, soleste has, evo, odad su jenu zvakere. Povedz, fuj. Dobre. Bo on zomnal na pečinku, bo veľo logal. Veľo palenky pila ich. Aj to len. Fetoval. Ty nezabíja s tým smíchem. Ej, fetoval, očko môj. Bo pil lich. Znáť sa to lich. Co na ruky identifikovať sme. Pavke, pozdravujem z Vrnice. Ahoj, Vrnic. A vy neveríte, že mi otec, tá otec mu má, hej. Tá vidíte ho tu, on dávno. Už 10 rokov, že sme palacili vonka. Ha, čače, soleste sas. Soleste sas, tá pre pečinka umle, no? E pečinka vzky nekávka, to je zola skávka. Múja. Mama. Čuča. Múdar. A de nás. Fuj. Idem prebaľovať od rána. Id prebaľovaná. O, moja chlodika, jak spí. Si kapľu. Jaj, moja krasta malinka. A moja krasta pičunka. Tež mama. Poď tu, mama. No, tak, jako... Glavka, mela čo kľatý. Mela v bížami, ja? A ja nevidím dávať bížami. Okej, koľko mal rokov tvoj neboj otec? 95 a plus 14. Tak po bížami bol. A 36 mal, jak zomrel mi, mladúčky bol. Ocko. Dala mi mu tam aj plyn, toto všetko mi tam dala. Má svoju chyžu. A ja budem mať svoju chyžu, keď sa tak hovorí pred Bohom. Oke, sar, nake eriaru de mirom a dake, smirom a dake, sar. Sar?
pozdravim z derbi. A, z derbi. Prejaru na ne pokinav. Jo, vera. Vi co čujete na živom vysielaním, ja čo hovorím, to je všetko pravda, ja neklamem ani jeden slovo. Jaj, som taká sita od toho. Mama! Mamu, čo sú tí kudy? Čo? Všetci ste vlastní súrodenci. No, tak čo ste? Koľko ste súrodenci? Tá moja mama nebola, kurva. A moja mama bola v postýlej do teraz. A od jedného otca mi. Evko tu, ale rado, že tu kaj so pral tele čavenca tu ke pomôže. O što doma ke pomôže? Ja nepomáham, ja nepomáham. Pomáham. Jako kecela da ke bez? 13. Mama, to ja som mi porodzila. Ona bola ma zvučka, no mám taký veľký. Jak ten. Vlasy mala špotáci. Moja mamka, moja dcera bola krásna. No nie. Jaka pošle mamku, naj si ide lehať. Mamo, že tu kojíte súk, čo? Češko mi je. Bojím sa. Jaka povedz Jakovi, nech kričí Ivanko, ja hľadám. Jaka celý fajta ode bešen trebišov voste. Ma vím fajta. Zadarala čat. A nikoma na denáne.